Centrum voľného času Skalica odštartovalo v novom roku 2024 ďalšiu sezónu krúžkovej činnosti. Táto mestská rozpočtová organizácia bude mať od februára na čele novú riaditeľku. Stáva sa ňou Kristína Filipová, ktorá nahradí dlhoročnú riaditeľku centra Dagmar Juskovú. Ja som pracovala na základnej škole Strážnická a organizovala som teda mimo iného veľa exkurzií, zájazdov, výletov a aj letných táborov pre deti a dúfam, že v tomto budem pokračovať aj z Centra voľného času. Víťazku výberového konania menovala do funkcie primátorka mesta Olga Luptáková. Želám k zvoleniu a odovzdávam túto dekret. Dúfam, že Centrum voľného času znova ožije, bude tam chodiť kopu detí a že tam budete spokojná. Takže nech sa vám darí. Ďakujem veľmi. Nech sa páči. Ďakujem. Takže ja som v prvej rade vďačná rade školy, že si ma vybrali a vložili do mňa tú dôveru a momentálne som plná očakávania. Máte aj nejakú víziu alebo plány, ktoré by ste chceli v tomto školskom roku alebo počas ďalšieho dlhšieho obdobia zrealizovať? Takže zatiaľ nejakú konkrétnu víziu alebo plány nemám, ale dúfam, že sa nám podarí centrum rozšíriť o krúžkovú činnosť, aj o exkurzie, výlety, zájazdy a tábory pre deti. Ale takisto budeme myslieť aj na dospelých a na mamičky, ktoré sú na materskej. Takže určite sa majú všetci na čo tešiť.